Mi sa proste nemalo nič stať. Teraz som vrahyňa. CT-čko preukázalo opätovné známky krvácania do mozgu. Ide nám o čas. Som našiel za krutom aute a vražilo na ňu šelko. Vy by ste ďalej žili so ženou, ktorá takmer zabila vaše dieťa? Nie, do blznice, nie, prosím. Ty ma nové nahováraš, aby som tie prachy nedal deťom. Nie, ja ťa nahováram, aby si ich nedal Richardovi. Mama, ja som nič neukradla. Nedala. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.